Takže čus lidi, já tam i dalšího videa a dneska to bude video o Nuzbravel, ano, robil som tutoriál, teraz sa pýtate prečo mám Gala, ano, lebo idem si s ním zahrať, no tak, prečo by som nemohol. Dobre, ideme prvé kolo. Dobre, že idem a teraz keby som ho zabil, alebo keby som sa ja zabil, to je Shelly. To kde som? Gamo, akože ja neviem hrať s Galom, to vám teraz poradím, že ja neviem hrať s Galom, takže to bude trošku cringe. Piu. Ježišmaria. To som neviem, jak urobil. Takže nepýtajte sa ani. Tak ja sa tu trápim. Čo je brok? Máš to. Mám to. Easy. Nie. Škoda. Ty vole. Tak prvý vím, no. Dobre, vyberem si nejakého brawlera, ktorý sa mi bude dobre hrať, takže... Dám si napríklad... Spajka. Ešte si vyberem dačo. Dobre, teraz hrám za Spajka a teraz to bude problém. Dám tu Mewing. Hej, čo tu po mne hádeš, ty? Ty kakarma marma. Nie. Dobre. Ja musíme ísť zase, no. Dáme si Chestra. Sorry, ale trošku ma bolí hrdlo, lebo som bol chorý trošku, takže preto tak kašlem. Tento pin sa mi najviac páči, taký je ako Edgar, ale je taký pekný, kámo, extrémne. Toto je kret malej. Tam robia. Dobre? Dobre, tak koho by som si teraz dal? Titan nebo... Boha. To nič nebolo. Lebo som si musel dať toto. Nikto mi nepísal, dobre, nikto mi nepísal. Takže, ideme ďalej. A vyberám si Groma. Dáme AFK Squeak. Čo tam robíš? Nie. Áno, buďme. Bro. Čo je? To som vyskúšal môj prvý tímer, ale nič. To čo je? Zabalo. To si dám. Piper. Dám si Bell.
Takže. Hej, Bea. Kámo! Ty vole. Dobre, toto je posledné kolo, idem. Dačo iné. Prosím, jeden win, kámo, jeden. Teraz si dám kordiaka. Mám dobré gadžetky, ne? Si myslím. Ne, či nie? Hej, mám, no. Hej, to je tá správna. Kámo, ty poď sem. Ty poď sem. Haha. Haha. Nega. Nega. Sújem, ale ježiš, ja som. Prečo Edgar? Prečo nedá kto iný? Ja tu najradšej toto rozbijem. No tam je kód. Haha, nega. Som dal double kill. Kámo, ja ho pušňujem na 35-ku. Dakedy dáme video. Dáme dakedy video? Haha, nega. Ešte je také zábavné hrať s Cordeliusom. Haha, nega. Dobre. Takže... Dobre, počkajte. Ty. Takže tohoto videa už by mohlo byť všetko, tak čus. Daj odber.